Moja mama predala domy a byty a preto na mňa má veľmi málo času a iba niekedy ma berie na fakt dobré domy. Dnes sa pozrieť mama so mnou veľmi, veľmi veľký dom do Drienova. Bombastické drevené schodisko a veľký krb. Mama by mi zapalila oheň a ja by som sa na gauči napchala čipsami. A kde je mama? No jasné, zasa v kuchyni a furt telefonuje. Mama volá veľa klientov a trvá to, odkedy som začal chodiť do škôlky. Ale cez víkend mi stihne napiesť čokoládovú dobožku. Je super, že izby sú veľké a je ich veľa. A tu je obývačka! Perfektne sa mi šmýka na drevených parketách. Jeden deň by som sa dole osprchoval a druhý deň by som si hore napustil aj. Na poschodí je ďalšia izba, kde mohla bývať naša babka. Dole je chodba, kde sa super jazdí s autíčkom. S otcom by sme si sem donesli činky a mamu by sme nechali na terase sa opaľovať. Detko vravel, že budeme mať vlastné jablka z našej záhrady. Ak sa vám dom páčil, zavolajte mojej mamke, ktorá vám určite dvihne, ak zase netelefonuje. Volám sa Julia Gregová, som majiteľkou a realitnou maklérkou realitnej kancelárie Max Fine.